Pozvala by som medzi nás pani Zuzanu Kocunovú, ktorá dlhé roky pôsobila ako riaditeľka odboru ochrany ovzdušia, kde bola autoritou v oblasti legislatívy ovzdušia, regulácie emisí, monitoringu kvality ovzdušia, nízkoemisných zón a celkových opatrení na zlepšenie kvality života ovzdušia na Slovensku. Dobrý deň, prajem. Pani Kocunová, vy ste vydali negatívne stanovisko k spaľovni a následne na to ste teda prišli o prácu. Prečo ste vydali to negatívne stanovisko? No, preto, lebo som si prečítala zámer. A zistila som, že v tom zámere sú veci, s ktorými môžeme polemizovať a niektoré sa mi zdali zavádzajúce, ale aj potom, keď už som bola odvolaná, potom bolo vlastne hodnotenie vplyvov, kde boli posudky predložené. Aj s tými posudkami nesúhlasím, pretože tiež si myslím, že mnohé veci sú tam zavádzajúce. V prvom rade by som chcela upozorniť na to, že je pravda, že veľké mestá v Európe majú svoje spaľovne, tak prečo by to nemohlo byť aj v Bratislave? Problém je, že Bratislava svoju spaľovňu má a nepotrebujeme riešiť v Bratislave najhustejšie osídlenom území medzi sídliskami spaľovanie odpadu z iných miest a z celého západného Slovenska. Totižto v tej zvozovej štúdie sa píše, že vzhľadom na to, akú kapacitu tá spaľovňa bude mať, tak museli počítať v tej zvozovej štúdie s takým množstvom odpadu, ktoré sa produkuje v celom západnom Slovensku. Teda nie len Bratislavský kraj, Bratislava vypadáva z toho, lebo tam spaľovňu má, čiže Bratislavský kraj, Trnavský, Nitriansky, ale aj Trenčanský kraj. A to znamená, že aj komunálny odpad, treba z Byčče, čo je 20 km od Žiliny, by sa mal voziť do Bratislavy. Aj z Hornej Nitry. Viete si predstaviť, že z Nitrianskeho Právna budú voziť odpad komunálny do Bratislavy? Alebo zo Šturova, z Komárna? Však tie dopravné náklady tie mestá a obce neutiahnu. A aj keď Slovnaft tvrdí, že to by riešil tak, že by bola nejaká prekládka odpadu na železnicu. Ale aj to niečo stojí. A čiže údaje v tej zvozovej štúdii, aby dokázali pokryť tú kapacitu, ako má mať táto spaľovňa, sú zavádzajúce. To neverím, že obce budú mať toľko peňazí, aby pokryli takýto dovoz alebo odvoz odpadu do Bratislavy a pravidelne, nie je to jednorazová záležitosť, komunálny odpad sa vyváža raz za týždeň, raz za 2 týždne, ale pravidelne. Čiže toto je informácia, ktorá je absolútne zavádzajúca. A potom, keď hovoríme o zvoze odpadov a nejakom riešení jeho zneškodnenia alebo využitia, tak vždy sa to plánuje tak, že najvýhodnejšie to je, ak to zariadenie na zneškodnenie alebo využitie by malo byť v centre toho zvozového územia. A toto je v podstate mimo tohto zvozového územia alebo na úplnom okraji. Čiže zase je to nelogické z toho dôvodu, že ako by mala byť situovaná táto spaľovňa voči zvozovému územiu. Ak nebude ten komunálny odpad zvážaný, tak je na mieste tá otázka, na čo potrebuje takú veľkú kapacitu. Problém je v tom, že spaľovňa Slovnaftu, toto CEZO, bude mať povolené spaľovať aj nebezpečný odpad. A tento nebezpečný odpad podľa toho zámeru a tej zvozovej štúdie má byť zvážaný z celého Slovenska. Ale prečo z celého Slovenska voziť nebezpečný odpad do Bratislavy, do najhustejšie obývaného územia Slovenska? Jakú to má logiku? Tiež by to malo byť niekde asi v centre Slovenska, respektíve tam, kde by sa ukázalo, že je najväčšie množstvo treba z tých aj starých záťaží, ktoré chcú takýmto spôsobom likvidovať. Nie všetko sa dá likvidovať spálením, ale mnohé veci určite Slovensko má dlh voči, má veľa environmentálnych záťaží, budú chceť. A vôbec, jak by som povedala, to že aké problémy to môže narobiť vo vzduši, to je pre nich druhoradé, budú sa chcieť zbaviť tých environmentálnych záťaží. No a keďže táto technológia je technológia, že ide jedna pec určitej obrovskej kapacity a čistiace zariadenia na ňu nadväzujúce, je to jedna linka. Čiže nie je výhodné takúto technológiu
používať tak, že pôjdeme na tretinu tej kapacity. Keď je to keď boli 3 rovnaké menšie pece, tak povieme, že 2 odstavíme a 1 pôjde naplno, lebo vtedy je najefektívnejšie to spaľovanie, ale nielen to spaľovanie, ale aj to čistenie. Všetky tie technologické stupne čistenia, ak nadväzujú, sú dimenzované na určité proporcie a ak nie sú naplnené, nepracujú tak efektívne. Čiže zámerom Slovnaftu, ak buduje takúto veľkú spaľovňu, je mať plnú kapacitu tejto spaľovacej pece. A to, že teraz ich zaviažeme tým, že budú odpad len zo Slovenska, už teraz vidieť, že je nereálne ten komunálny odpad zvážať z takejto diaľky, čo sami priznávajú v tej zvozovej štúdii. Čiže obávam sa, že časom by si presadili práve preto, že nie je to efektívne pre nich takto spaľovať a že z druhej strany Slovensko bude mať infringementy kvôli tomu, že nerieši environmentálne záťaže. Že nezabezpečuje dostatočný odklad od skládkovania, čiže povedia, že toto je taká situácia strategická, že musíme využiť všetky kapacity, ktoré na spaľovanie máme. A tohto sa obávam, že k tomuto dôjde, ale ešte viac sa obávam tomu, že keďže je to biznis plán Slovnaftu, že ten komunálny odpad z veľkej diaľky nemôžeme dovázať, čiže bude záujem túto kapacitu využiť na spaľovanie lukratívneho nebezpečného odpadu a nielen zo Slovenska. Už sme pred pár rokmi mali, pán štátny tajomník to vtedy riešil so mnou, sme mali problém, že s druhotným palivom, kedy tiež rôzne iné členské štáty EÚ, keďže my sme mali tú právnu úpravu takú, že dovolila určité odpady spracovať na druhotné palivá, kde už sa nemuseli spaľovať za takých prísnych požiadaviek, ako spaľovne odpadov to umožňujú, že je možné určité odpady, keď budú certifikované, že splňajú nejaké kritériá, že neobsahujú nejaké nebezpečné látky, prekvalifikovať na to druhotné palivo a spaľovať normálne za požiadaviek normálnych palív. Ale na Slovensku sa začali z celej Európy, najmä z Talianska, voziť sem nebezpečné odpady rozdrvené a deklarovali, že oni majú takéto certifikáty, že oni sú druhotné palivo, čo vôbec nezodpovedalo tým požiadavkám, aké boli nastavené. A dokonca aj to zariadenie, to bola to elektráreň Vojany, ktorá mala povolenie toto spaľovať, odmietalo tieto odpady brať, lebo im to ničilo pece. Im to ničilo technológiu nielenže z hľadiska životného prostredia na emisí do ovzdušia, ale bolo to sajraj, svinstvo, neviem, jak to ináč nazvať. Ak sa nechceme dostať znova k tomu, že nebezpečný sa odpad sa bude dovážať za účelom spaľovania v tejto kapacitne obrovskej spaľovne, tak táto spaľovňa by nemala čo robiť tu v Bratislave. Druhá vec je, ak ministerstvo alebo pán minister Taraba chce riešiť odklon Slovenska od skládkovania, tak ja si myslím, že momentálne ešte je tu priestor na nejakú spaľovňu, ale tá má byť v centre zvozového územia. Otázka je, prečo pri tomto procese posudzovania vplyvov, kde sa môže vyžadovať od investora aj variantné riešenie, hoci sme tak aj môj odbor žiadal, že aby sa dala vypracovať variantná štúdia, my nechceme brániť biznis pláne Slovnaftu, ak je to únosné, a že variantná štúdia, že nech sa posúdia iná lokalita, ale nie v centre Bratislavy, kde by to malo menšie rizika pre obyvateľstvo aj pre životné prostredie, ale toto sa nepremietlo do tých podmienok a variantná štúdia, taká, ktorá by počítala s inou lokalitou, vôbec neprišla na pretras a vôbec sa ani nerealizovala. Akože, že by to vôbec nejak spísali, že kde by to mohlo byť a za akých podmienok. Čiže tam vidíme to riziko, že ministerstvo sa chce postaviť kladne k tejto spaľovne, že chce uchlákoliť obyvateľov, že znížia kapacitu a že už sme v poriadku. No, to je k tej spaľovne a k zvozovej štúdie. Čo sa týka k znečisteniu ovzdušia, ja bývam v Bratislave, ale nie v týchto priľahlých lokalitách, ale ak som dneska cestovala verejnou dopravou, tak hneď som si všimla, že sa blížime k Slovnaftu, lebo tak cítiť tie prchavé organické zlúčenie, čo sa fugitívne dostávajú do ovzdušia z tých všetkých zariadení, ktoré tu Slovnaft prevádzkuje. Keďže
ten odpad z toho Slovnaftu, ktorý má byť spalovaný v tejto spalovni, je len 11%. Nedá sa povedať, že táto technológia musí byť spätá s rafinériou, keď 89% musí sa odniekiaľ zvážať. Čiže týmto sa Slovnaft nemôže obhajovať a preto musí sa to posudzovať ako nová aktivita, ktorá môže byť umiestnená niekde inde, keď sa posúdi, že je potrebná a že to územie to znesie. Ale my máme tu v Bratislave silne znečistené územie a ovzdušie dostáva zabrať. A práve už tu bolo spomenutý ten fotochemický smog, tak ja chcem len pripomenúť, že ten väčšinou vzniká pri dopravných zápkach v mestách v letnom období. Ale vzniká v podstate tam z chemického hľadiska, kde prítomné sú výpary prchavých organických zlúčení, také ako benzín a oxidy dusíka zo spalovacích motorov. Tu nám máme tie výpary už citeľné, nemusíme ich ani merať, proste cítime to, jak som prišla, prestupovala som v Rakuni a cítila som to tam riadne. A príde tu spalovňa, kde samotný investor deklaruje v tom zámere, že koľko tón NOxov, tých oxidov dusíka bude vypúšťať do ovzdušia a za letné slnečného žiarenia je tu ideálny situácia na to, aby vznikol ten fotochemický smog. Fotochemický smog spoznáte ľahko, je to taký nažltlý popár nad Slovnaftom, ktorý je viditeľný občas. Už teraz a po výstavbe tejto spalovne to riziko vzniku sa znásobí viac. Fotochemický smog je problematický preto, lebo prichádza tam veľmi veľa chemickým reakciám, pri ktorých sa štiepia molekuly na voľné radikály a radikály sú veľmi aktívne a častokrát karcinogénne, častokrát mutagénne a tak ďalej. Keď stavíme spalovňu, tak ju nestavíme na rok ani na 5 rokov, bude to možno 40 rokov. A koľko detí v týchto priláhlých častiach Bratislavy si to oddycha na vlastných plúcach, koľko aj iných zraniteľných skupín ľudí, ktorí majú astmu a iné problémy, budú mať sťažené svoj spôsob života ešte aj týmto. Čiže ja som za to, aby tá spalovňa tu nestala a ešte. Ovzdušie nepozná emisie zo spalovne, z rafinérie alebo čo, tam sa to všetko kumuluje. Ak tu vedľa, taktiež vo Vlčom hrdle máme ďalšiu spalovňu, my musíme počítať, že tie všetky emisie z obidvoch spalovní, čiže dokopy tá kapacita spalovania odpadov vo Vlčom hrdle bude okolo 450 000 tón ročne, keď počítame to k tomu. A z toho, aj keď táto spalovňa by mala byť spalovňa, ktorá využíva technológie BAT, čiže najlepšie dostupné techniky, tak je potrebné si uvedomiť, že asi vzhľadom k tomu, že sme na Žitom ostrove, nepočíta sa s tým, že by prichádzalo do úvahy mokré odlučovanie spalín, ale len suché. A sú techniky aj suché, aj mokré, ktoré sa dajú považovať za najlepšie dostupné techniky, ale tie suché techniky sú percentuálne nižšej účinnosti ako tie mokré. A tie mokré výpierky tých odpadových plynov. A keď hovoríme, že to je o pár percent, lenže pri takto veľkej kapacite spalovní, tých pár percent do roka robí strašne more viacej emisí, ktoré by tu nemuselo byť, keby tá spalovňa nebola situovaná práve tu, kde je Žitný ostrov, kde potrebujeme chrániť najväčšiu zásobáreň pitnej vody na Slovensku. Čiže tých problémov, kvôli ktorým by to tu nemalo byť, je viacej a si myslím, že ak chce Slovnaft niečo realizovať, tak by to nemalo byť v Bratislave, čo sa týka spalovne odpadov. Ďakujeme veľmi pekne.